Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level triedenie. Prvý, druhý, tretí vystúpiť. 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 Zranení vojaci potrebujú vyliečiť, treba však začať s ťažko zranenými. Ciele, rozdiel pacientov. Rozdiel zranených vojakov do troch polí. Prvé pole je pre čarodeja. To je táto čarodejka, ktorá má zvláštny typ pixie. A táto čarodejka bude liečiť spomalených vojakov. Spomalení vojaci sú tí vojaci, ktorí majú nad hlavou značku tej reťaze. Druhé pole je pre doktora, to je paladín, ktorý bude liečiť vážne zranených vojakov, čiže vojakov, ktorí majú menej ako polovicu maximálneho zdravia. Takže napríklad tento vojak a tento vojak pôjdu k paladinovi. Tretie pole je pre pomocníka, to je obyčajný vidiečan, o ktorého si odpočinú ostatní vojaci. Tento level nacvičuje pridávanie prvku do pola na jeho koniec pomocou metódy append. Vyberieme si pole. To pole má metódu pridaj, ako ho pridávame. Takže doktor. Nájdeme si doktora podľa typu, nájdeme si všetkých paladinov a potom z toho pola vyberieme prvý prvok. A pretože polia sú indexované od 0, bude to prvok s indexom 0. Tá čarodejka, ako som už povedal, má zvláštny typ pixie a tiež je to prvý prvok toho pola. Podobne aj pomocník, čo je vidiečan. Potom si nájdeme pole všetkých vojakov. Pripravíme si tri polia, polia pacientov a obvod budú prázdne. Pacienti pre doktora, pacienti pre čarodejku a pacienti pre pomocníka. V cykle for prechádzame polom tých vojakov a ak zistíme, že maximálna rýchlosť vojaka je menšia ako 6, tak ho pridáme do pola čarodejníkových pacientov. Inak ak zdravie vojaka je menšie ako polovica jeho maximálneho zdravia, tak ho pridáme do pola doktorových pacientov. Doktoroví pacienti sú tu. Použijeme metódu pridaj a pridáme tam daného vojaka. Inak pridáme vojaka do pola pomocníkových pacientov. To je toto pole. A pridáme daného vojaka. No a tu priradíme zodpovedajúce zoznamy zodpovedajúcej osobe. Čiže k čarodejke priradíme pole pacientov, ktoré obsahuje vojakov, ktorí sú spomalení. Pre doktora pridáme pacientov, ktorí majú zdravie menšie ako polovičku maximálneho zdravia a ostatných pošleme pomocníkovi. Toto je alternatívny spôsob prístupu k vlastnostiam. Mohli by sme to napísať aj takto. Pomocou bodky.
Cool combat! Tak vidíme, že k čarodejke idú tí spomalení vojaci. Pri paladinovi vidíme vojakov, ktorý zdravie je menšie ako polovička. A ostatní sa presúvajú ku pomocníkovi. V tejto lekcii sme si precvičili používanie metódy append, pomocou ktorej priradíme prvok na koniec pola. Efektívnym využitím zdrojov si pomohol každému.